Ale dobre, ale urobil si teda to. Toho... Urobil som to. Toho... Kde to bolo ešte raz? Barcelon, Barcelona? Barcelona, koľko? 13 hodín? 13 hodín. Super, super, super. Ale nahodne. No, so, vieš, čo no, by si celý... stihol za 13 hodín? Ja neviem, či to nebola trošku strata času. Vieš, mohol si... Vieš, <súr> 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 koľko si mohol ľudí potrenovať? <súr> Klientov. <súr> <100 000 súr> čo ľudí potrénovať, ale... Extrémnych premien mohol nastať. Čo mohol iné porobiť. To keď pláčeš, to ti stekáš po tých six alebo jak je to... Áno, on pláče rovno na six-pack. Končí to, končí to na iné. Že? Ja viem, môj športový, to je, to je prd makový. Kedy sa do toho pustí? Oh. Ťažká otázka, či? Čo? Ťažká, ťažká. Uča, teraz si Ale spalil, rozumel si jej. Teraz si spálil 500 kalórií. Áno, my... Aj tu cítim takú, tak, ako keby tu horelo. Je to inak prvý človek, dnes ráno som si na to spomenula, ktorý, ktorý ma prirovnal k plameniakovi. <laughs> Pamätáš si to? Ja kedy? <laughs> Pamätáš si to? Pamätám si to, Mároš Molnár bude našim Aj, hostom. Ja Ahojte, pekný nový rok, ale a... kedy? Ja si to dovolím. Ty sa nepamätáš si to? To sa písal to rok. bol ale je to možné, že... Ty si tréner, jak ty môžeš piť. <laughs> <laughs> ale, ale, určite si o nej tak hovoril. Minimálne... Ty si bol pritom. Počkaj, ja som bol pri tom. Adela tam nebola a ty si ju takto akože počastoval, ale plamenie nejaké kultivované, krásne zviera. Ja sa, však ja tak vyzerám z boku, a vyzerám jak je ale je to bol, tak... musím, že, ale pri... že kedy, ja si to fakt, že nepamätám. No, tak máme na to štyri vstupy. Počkaj, bol štvrtok. Aj, A nebo malo také červienky. áno, zamračené bolo. Maroš, je začiatok roka pre teba nejaký ten čas? kedy aj ty ako tréner, človek, ktorý sa udržiava, nejakým spôsobom, je, že v tomto roku by som si chcel dosiahnuť toto, nejakú métu si dať, či už fyzickú, psychickú. Je to aj pre teba takýto čas? Nie. A, vôbec, ja však. si toto vôbec nedávam. A, ja, inak, ja, ja tiež nie som ten typ, že novoročné predsavzatia, ja, úprimne. A ty ale víš vo fitku takých tých no. predsavzáčov, čo? Áno, ale, sú ale tým, keď, áno, keď som robil, neviem, pred vyššie 11 rokmi v, vo verejnom fitku, mm -hmm. tak tam chodí veľké množstvo takýchto fitipaldiovcov, čo, čo si dávajú rôzne predstavzatia, ale tým, že my sme si potom otvorili so Zanou svoje vlastné také malé štúdio, tak tam chodia ľudia, ktorí e, v podstate konzistentne trénujú mm -hmm. a nerobia rozdečí január, február mm -hmm. alebo niečo také. Ano, Hej, že sú sú tam vždy nejakí takí výstrelníci, nejaké výnimky sú nehovorím, že nie, ale týchto veľmi rýchlo prejde, ak sa auto, že zistia, že to je absolútna hlúposť dávať predsazatia, pretože e, väčšinou si ich dajú nereálne, potom ich to opusí, potom sú nahnevaní. A no, mm -hmm. potom robia mm -hmm. presne tie tlaky na seba, potom sú ešte vo väčšej depke. Ale inak tak. ja som, ja som pred, predsa ozauček. Ja som začala chodiť do fitka pred asi 20 rokmi. Aha. Dostala som permanentku na Vianoce. Fakt? A išla som a idem. Mm -hmm. akože stál, ako... To je super. Viac no, menej, teraz menej, ale, ale chodím. Aspoň raz do týždňa vybehnem mm -hmm. tam aj s ale, dieťaťom. To je dobré, ale podľa mňa človek, človek, ak chce dosiahnuť výsledok, tak musí zachovať aspoň jemnúčku pravidelnosť mm -hmm. Lebo Jasne. najhoršie sa začína. Tak ale pozri na ten výsledok. Áno, veď že je to plamene, super. To je... Áno, my si <laughs> Mrs. Mrs. Bikini. Mrs. Bikini. Pa... Mrs. Mrs. <laughs> mini Bikini. Tak je, je tam veľa i, Mrs. <laughs> Hore, beza, dole, len tak. <laughs> ale ty, ty vieš odhadnúť človeka, keď príde, že, že počujete, dali ste si nereálne predsavzatie? Alebo aké percento ľudí si dáva nereálne predsavzatie? je, že príde 100-kilový človek a povie, že ja chcem zabehnúť maratón o 3 mesiace. No, tak tomu hneď povie, že je to nereálne, pretože mm -hmm. aj chudnúť, aj zvýšiť výkonnosť, tak aby si zvládol maratón, je... Pff, maratón je 42 km, mm -hmm. to je pekelne nereálne. Akože dal som len, to len ako príklad, že, je, že... Sú aj asi iné méty. Majú ľudia rôzne, akože dá sa to... Akože nevieš nie vždy povedať, že či je to reálne, nereálne, mm -hmm. ale vychádza z nejakých údajov, že... Keby toto išlo super ideálne, tak by sme to mohli dosiahnuť, uh -huh. ale to znamená, že musíš prísť ja 4 krát do týždňa po dobu 5 mesiacov a nemôžeš vynechať, musíš dodržať strávu, musíš dodržať toto a uh -huh. potom je veľká pravdepodobnosť, že tento výsledok dosiahneš. Uh -huh. A teraz si sám povie, si to schopný urobiť. Aj, ale nedostávame sa tam už potom na takú hranicu toho, či to je vôbec zdravé. Že... Ale všetko zo so zdravím akože teraz nie, že uh, ciele, ktoré sú, že ja neviem, výjsť do polpása holí na Kilimanjaro, hej? Uh -huh. Že to je... Niekto, dá, na čo to má, na to. niekto na to nemá, hej? Ale... Ja na to mám, samozrejme. Ale nie, že či niekto na to má, nemá, ale že aj to chudnutie by malo mať svoje tempo. Jasné, uh -huh. ale ty vieš, že... Veď práve preto ty vychádza z toho, že ja neviem, zdravé chudnutie je keď chudneš 1 až 3 z aktuálnej váhy tela v tom týždni. Hej? Čiže keď vážiš 150 kg, tak to máš 1,5 kg percento je týždenne a maximálne môžeš chudnúť 4,5 kg. Takže ty keď to vyrátaš, tak si povieš, že okay, tak 4,5 je extrém alebo tá jedna strana, kilo aj pol je pohodička, tak vyrátaš, že dobre, tak keby si chudol kilo aj pol, to je 6 kilo týždenne, to máš 36 kg mesačne, za, za pol roka si povieš, že ok, toto je reálne, pokiaľ uh -huh. dodržíš strávu, že budeš v jednom deficite. Uh -huh. ano, uh -huh. Ale keď to nedodržíš a vieš, že to nedodržíš, tak je hlúpo si stanovať takýto cieľ, tak je lepšie začať, dajme tomu, uh -huh. kilo týždenne, alebo lepšie povedané, ja hovorím, že lepšie si uh, je napísať, že Všetko to, čo robíš ty v priebehu dňa a vieš, že je to hlúposť, ja neviem, vypiješ mm. 2 litre koli, alebo mm. prejdeš len 3000 krokov, alebo mm. chodíš, no tak si povedzme, že vieš, čo Tam pridám, tam uberiem. Hej, že všade sme... Skúsme, je si... skúsme, mm. skúsme vypiť len pol litra koli denne. Nie, <laughs> liter. <laughs> ale ale dobre, ale tak e, neschvaluješ to, keď má niekto krát do týždňa cheat day, hej? Doblosť, Jasne, okay, ale tak... to bolo. Jasné, že to Ale je to príjemné. Ten... Je to, strašne príjemné. No? Ale... cheat life sa to čo, je čo, je, čo, je, čo je, že ty keď si dáš večer dva poháre whisky a keď všetko dodržuje, dodržuješ, je cheat? Nie, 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 nie. ale keď, cez nie, deň, nie, nie keď cez deň, podľa mňa, že v tých uh, časoch, keď by si mal, povedzme, jesť, tak všetky tvoje potravy sú viac menej zlé. No, to, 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 to je cheat day. Ale počuj, ale dobre, veď ty si akože top fit, uh, ale ne, máš... Top fit. No a to som sa chcela opýtať. No, že tvářia sú top fit. <súrť> <tvarca> <súrť> so fi sú top fit dievka, ale že, že ty tiež máš asi nejaké svoje méty a svoju kritiku voči sebe, že v akej si teraz fázičke, že kde máš ty ten, ten špek alebo tú... Oj, oj, špekový ale, čo, čo teraz teba štve na sebe? No ja už som sa zmieril s tým, že ja už nebudem mať nejaký sixpack, nejaký brutálny. čo tam máš, koľko pack tam máš? Nie, mám sixpack, ale není to, že nie sú tam. Mám sixpack, ale čo je čo? to, že je vyčiarané. Mám normálne, normálne. Zdravete, ale treba o povedať, že ty si si zase akože uplynulý rok, splnili jednu zo svojich takých akože životných med, lebo tvoji kamaráti na čele aj s Filipom Presne ti dali vlastne registráciu na barcelonského Ironmana. Áno ktorého si aj zvládol A... aj si ho dokončil. A to je akože ako, serious stuff, lebo to chcel vlastne Maroš spraviť pred 60. Teda t pred e, 50, sorry. Pred 50. -ko. Aj pred 60. -ko. Nie, ja som si to dal ako cieľ 45, keď som si niekedy povedal, že Hyrule že by som si chcel dať, že to mm -hmm. je taká taká dosť dobrá výzva, ale ja som vedel, že ja už mám dodrbané členky artrozové, že to ja už, ten maratón, to je najhoršie, mm -hmm. že ten maratón odbehnú, k***, to je 42 km, <laughs> to nie? Že to je ťažké. Súhlas. Áno, súhlas. To je, akože, môže si hocikto povedať, Počkaj, že... Počkaj, a ísť pred tým 180 km na bicykli, na lyci, a, a, plávať, plávať 3,9. 3,9, no. 4 no. km, keď to si no. povie, že... Ja som síce rýba a znamenie, tak by si mal mať vodu, ale ja nenávidím vodu, hoviem, ale nejako sa prekúšam aj tými 4 kilometrami. Aj som si, aj som to tak dal. Bicykel hovorím, bicykel. Uh... Rýva má rada bicykel. <laughs> Rýva má rada bicykel, áno, áno, ale, keď ale to je akože... že 180 no. km, tu vieš, to nie je ani, mm. že, že to urobíš. Nie, to nie je, že no, to zvládneš. Ale, no. ale od, natrenovať na to. No. Nech to má ty nejaký normálny čas. Na, si no. zober, že, že keď ty si, ja som si vždy takto sadol a keď som si stanoval, že také ciele svoje, že či chcem niečo v tomto roku si urobiť, niečo pre seba, tak som si stanoval seba, že OK, ten Ironman je reálny. Nie, boha, lebo, lebo som zistil, že boha, tak na to potrebujem toľko to venovať, tam, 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 to je 15 hodín minimálne týždenne venovať sebe. Hovorím, 15 hodín nemám. Mm -hmm. Akože mm -hmm. ja ich neviem mm. vyčarovať, viem, ale potom je potom to na úkor niečoho, že ide na ide, mm -hmm. a keď robíš a natáčaš a vytváraš nejaké kontenty pre ľudí, tak zistíš, že že fakt ten čas nemáš. No ja, že to nejde. Ja som ti, myslím, že raz, alebo možno dvakrát písal aj telefonoval počas relácie, že kokos normálne som bol dojatý jasné, z toho. Jasné. Takže super robota, to sme len chceli tak ako dať na A to, a to keď pláčeš, to ti stekáš po tých sixpackoch, alebo jak, jak je to? Áno, on Ej, to, rovno to, to na sixpack. Končí to, končí to na onom, <laughs> na, na oblúku. <laughs> <laughs> Potom to len olíznem a <laughs> idem ďalej. A, a keď pôjdeme do tých extrémnych premien, priznám sa, že aj ja som si teda poplakala mm -hmm. pri tej relácii naozaj, lebo ty si tam ale autenticky dojatý, že ja, ako fakt si myslím, že to sa nedá toto celé hrať. Že ty si v nejakom vzťahu s tými ľuďmi. Uh, nedá. To som si napríklad myslel ja po prvej sérii, že to je nereálne. Uh -huh. Čo? Aby si no, bol že, by na Že kameru. aby si pustil že nejakú uh -huh. slzu, lebo... Uh, pff, ja som raz dal taký výrok, že, že obezný človek, nepovedal som obezný, povedal som tlstý, ľudia sa to chytili, že sa nehovorí tlstý. A tak ďalej, čo je absolútne podľa mňa, len táto doba je pošahaná, niekedy sa tomu hovorilo normálne, mm. si tučný, si tučný, mm -hmm. nehovoria sa obézny, dobre, pokiaľ robíš odborný výstup Aho. pred odborným publikom, tak použia slovičko obézny, ináč je to úplne mm -hmm. normálne. A ja som teda povedal, že obézny človek si za to môže sám. Kedy mm -hmm. sa ozvali nejaké naše celebrity, veľmi chytré, ktoré... Začali, to ste nejaké celebrity? Jedna z nich je trošku taká olepenejšia. Mm -hmm. a Olepená. Druhá... Vidíš, to je slušné vyjadrenie. A druhá, druhá nie je, ale no. už bola, ale už je nábeh, OK. Mala nábeh. Ale to je jedno, kto sa tomu vyjadri, ale že, uh, že nemô... oni ponce, že nemôžu. Mm -hmm. V princípe si za to nemôže jedine dieťa. Mm -hmm. Lebo rodič zodpovedal za tým, aké je dieťa. Nie? Dospelý človek, Dobre, mohol prejsť nejakými traumami. Áno, áno, áno. Ja áno. nehovorím, To že do úvahy. Ja, ja to beriem do úvahy. Každý nejakými traumami a každý si tie traumy nejako ináč lieči. Mm -hmm. Albo nelieči. Albo nelieči. Mm -hmm. Niekto pije alkohol, niekto je, niekto ide si zašportovať a tým pádom ten stres a tú, tú mm -hmm. traumu dá prejsť. <laughs> Ten, kto je, zodpovedá za to, že sám klade niečo do úst, nikto mm -hmm. ťa s tým. Mm -hmm. To znamená, že tu... Čiže stojíš si za tým výrokom vlastne. Áno, stojí mm -hmm. si za tým výrokom, keď ho poviem, tak ja väčšinou, čo poviem, platí. Tak môže si... sa človek, môže zmeniť názor, ale mm -hmm. toto som chcela vedieť, či si zmenil ten názor práve pod vplyvom tých vzťahov s týmito ľuďmi. A to vďaka tým vzťahom e, s tými ľuďmi, lebo s nimi tráviš celý rok. Mm -hmm. A jasné že s niekým ti funguje chemia väčšia, s niekým menšia, mm -hmm. čo je normálne, ale ty sa musíš správať rovnako. K prvému ako aj k 12, ako keby si ich všet, všetkými máš super chémiu, hej. Mm -hmm. Ale je to, je to trenerský chlebiček, lebo musíš to tak urobiť. Áno, ale nazrel si do ich príbehov. Ale keď nazreš do niektorých príbehov a sa s nimi spoznáš, tak zrazu začneš ten príbeh s nimi čiastočne žiť. Mm -hmm. A potom, keď príde na konci roku tá rekapitulácia celého toho roku a ty vieš, mm -hmm. že, že ozaj sa tam prešiel týmito a týmito problémami, a keď ho spomenieš mm -hmm. a potom pozrieš na tú rodinu a vieš, že tá rodina trpela celý čas, tak ti niekedy vyjde tá slza. Jasné. A neviem to niekedy, ja by som to rád zabránil. Ale nezabráňuje. Ale, ja to vôbec, ale že ale že niekedy to proste vyjde, vyjde to tak. Nie, je to, sympat, je to, je to super ja sympatické. Nemôžem, urobiť, ale... Ako, aj to je že... chudnutie, vieš, Počúma, aj to slzy sa dá. No? A ten prvý človek, ktorý bol v tej prvej sérii, alebo to bolo v druhej lebo sérii? Lebo tu je len plačúci, či... E, slza, slza je... Slza je len tu, to tak, to si vyplakal. <laughs> a ten to človek, ktorý tam tak dramaticky schudol, asi to bola prvá alebo druhá séria. Prvá, Jan Hodoň. Prvá, tak on sa nevrátil naspäť. Jano do dnešného dňa sa wow. hýbe okolo 113-115 kg. To je super. Čo je na jeho výšku, akože OK. Ale len aby sme sa ešte vrátili mm -hmm. k tomu výroku, že tuční ľudia si za to môžu sami, teraz akože citujem, že, ale to neznamená, že ich za to nejako teraz odsudzuješ, nie, nie, nie. lebo každý si môže v podstate aj za to napríklad, že, že pije, že nejak nezvládol svoj vzťah, ale to neznamená, že je to človek, ktorý je horší alebo že zlyhal. Ja, ja a? týchto ľudí práve že vôbec neodsudzujem. Mňa sa veľa ľudí pýta, že hmm. a ide po ulici a niekto začne narovnávať alebo začne sa nejako krútiť, hmm. ale mne, mne to je v princípe úplne, že jedno. Hmm. To ako žije. Ako, ako kto žije, hmm. lebo ja keď vidím toho človeka, je obezný alebo je vykrivený tak uh, ja ho nemôžem zhodnotiť, že, že ty aký si ale je človek. Blbez, aký je človek, ano, ja proste ano. sa na ňo pozriem ale nerozmýšľam nad ním, proste ho len prezriem očami a idem ďalej. Áno, ja som sa raz rozprávala s jednou, som mala hostku, ktorá práve že bola taká objemná a hovorila presne, že to vyšlo z detstva, že vlastne mm -hmm. u nich sa prejedalo že neboli nejaké rozumné návyky, že ona nevedela čo je normálne a potom veľmi ťažko s tým bojovala, ale sama si priznala, že to jej rozhodnutie, mm. že je taká obezná aká ano. je. Ale že rozdiel medzi tým, že keď si tučný, tak ideš po ulici a každý, prepačte, že hovorím tučný, ale teda... Uh, pri mne to nehovor, prosím, že... hovor o obezná obe, no, ja na je... Tak každý to na ulici vidí, že to je nejaké tvoje, mm. dávam to do úvodovek zlíhanie, ale to, že ide niekto po ulici, kto je 16-krát rozvedený, má fraje, ma nikto nerieši. Mm -hmm. Ja neviem, doma bije ženu, to nikto nevidí. Čiže je to vlastne také hneď na prvú, preto tí ľudia sú vlastne hneď... Takým terčom, uh -huh. ale učíš ich vlastne prevziať zodpovednosť za vlastný život. To musí byť pre nich akože super inšpirácia, že. Ako snažíš sa im to že odovzdať. Je to aj ale uh, nie každý to vie. Vieš, veľa z týchto obezných ľudí, keď ich uh -huh. si ich vyberieš do extrémnych premien, uh, sú sú a šťastní, že sa im podarí, alebo že uh -huh. myslia si, že sa im podarí schudnúť. Uh -huh. Ale udržať to. Ale udržať ten ďalší rok. No a koľko sa vrátia. akože vieš, môžeš to povedať, aby môže, sme, sme nepokazili ilúzie? Nie, nie, nie. Ja... Všetci uh, sa vrátili. Nie, nie. Z, z prvej série zostali, v tej prvej pred 7 rokmi zostali asi dvaja alebo traja, plus mm -hmm. minus taký mm -hmm. o, ostatní sa. Niektorí sa vrátili ešte viacej, niektorí wow. zostali niekde v strede. Mm -hmm. A čím sa išlo ďalej a ďalej, tá séria sa vylepšovali niektoré veci, tak stále viac a viac ostávalo. Mm -hmm. Plus minus ostáva niekedy 50, niekedy 60, mm -hmm. ľudí uspev. ostane, hej. Mm -hmm. Niektorí z tých sa, nevrátia sa všetci úplne tam, mm -hmm. ale vrátia mm -hmm. sa a niektorí zostanú zase tak niekde a medzi. A Maroška, nerozmýšľal si trošku možno nad tým, že je to trošku diskriminačná vlastne relácia celá ako taká voči čo očičajom, že chudým a pekným ľuďom? Äm, uh, na no, tým som tak nerozmýšľal, uh -huh, ale tak mohol by si ľudia, začať, ale vieš. ľudia sa ozývajú, <laughs> dý, ale že, že by chceli ešte viac. No nie že sú ľudia, ktorí nemôžu pribrať. Uh -huh, že reálne, že sú, čo ja Inak viem, že sú. Ma. A, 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 a že prečo sa nejde točiť niečo také, že ako z, uh, z takého... To sa volá že čistý, nie že uh -huh. to si uh, palička, uh -huh. že chce nábrať a urobiť telo, urobiť, ako že bolo by to super. Ja nehovorím, že nie, lebo je to je to Tiež veľmi zaujímavé, ale za tým ektomorfom, ja teraz, keď sa na to pozriem z tej televíznej stránky, pre mňa je to challenge rovnaký. Mm -hmm. Ale, ale, ale televízia nemá, nemá príbeh, a, nemá nič a tým to nemá kto a asi áno. Ne. To, že ste tam napríklad zapojili psychológov, terapeutov a išli ste do podstaty mm -hmm. toho uh, ty boli zapojení od začiatku. Aha. Ale ty, tým, že mm. uh, keď, keď ma vybrali a ja som sa dostal uh, robiť tieto externé premeny, tak ja som myslel, že keď príde Chris Pavel sem, mm -hmm. tak, ťa, tak ti povie niečo, že čomu sa máš vystrihať, že, že takto. Hej, ale ja som s ním stretol a nepovedal mi nič. Na no mm -hmm. to je celý on to že, to jeho pre... že, že on povedal niečo a stále rozpráva len uh, tie americké motivačné. A to dokola to. A ja som sa, keď som sa pýtal, že okay, že ja síce som doteraz trénoval športov, som mu povedal nejakých a tak ďalej. Ďalej, ale potrebujem povedať, lebo s obeznými ľuďmi som v živote nerobil mm -hmm. a že čomu sa mám akože vyhnúť nejako... A zase on povedal aby ťa presadli napríklad. A... Hej, ako sa im dostať poľfaldu? Hej, Napríklad ako, na ako to vytrieť, aby si vytrial všetko, čo tam zostalo. A už sme, a už sme mne. ale to je to... jedno, ale ty si vlastne ja som ty si ty si mu, ty no. si mu no. po Auntine po nič, nie? No. Takže vlastne v tej prvej sérii si si vytváral svoj systém, ako s tými ľuďmi pracovať mm -hmm. a som doštudovával a hľadal riešenia, že ako s nimi čo môžeš, čo nemôžeš mm -hmm. a tak ďalej. Je si hľadal vlastnú psychologickú, no? Vlastný ten vlá... systém. Vlá... Mm a na čo si prišiel? No potom -hmm. som pomaličky prichádzal na to, že to, čo som nevedel, som doštudoval a spolahal som sa na svoju intuíciu trénerskú. Mhm. Že môžeš povedať čokoľvek, keď im dáš potom čokoladovú palacinku, tak je to ok. Ale a už sme... <laughs> áno, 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 dá sa povedať. Keď predtým Pardon. spali 3000, tak si môže dať tú jednu palacinku bez problémov. No a vlastne si si vytvoril nejaký systém a ten si sa snažil zdokonalovať. A po roku sme prišli na to, že potrebujeme dať, dajme tomu, mesačné bootcampy stretnutia, mhm. lebo... Tým pádom ich máš po mesiaci po kontrole, hneď pod kontrolou. Hneď urobíš mm -hmm. merania, urobíš váženia, imbady. A, Naučíš a, a pre, ich nové a prepaři, veci a tak sa posúvaš. A prečo že ti do toho skáčem, lebo takéto licencované televízne relácie, však to sú všetko, majú tie svoje biblie ano. a hlavne takáto by mala mať predsa svoju akože turbo, štruktúrovanú hmm. odbornú bibliu, že ako to robiť, aby to teda fungovalo. Ja no. som prekvapená, že si si to sám musel vyľaďovať. No, my sme nič nedostali. Oni dostali nejakú bibliu, ale to ako má vyzerať stage alebo čo, ano, veš, ano, takéto ano, ano, technické no, no, vizuálne, vizuálne ale ako, ako máš s nimi trénovať, tak to tak ťa nikto to... nenaučil, ale to... vieš čo? To výborná skúsenosť po 20 rokoch trénovania vrcholového športu. Toto bolo také príjemné e, spestrenie, uh -huh. taká zmena a e, neviem, potom ti to tak ukázalo, že, že možno aj v tom vrcholovom športe stačilo sa hýbať 20 rokov že možno to treba zminimalizovať a začať robiť úplne že ti to dalo inú, perspektívu. inú perspektívu. Ale, ale to robíme si... Oh, Už len uzavriem, že robíme si tu veľa takých akože, politicky nekorektných žartov, lebo je nám to blízke, ale akože v, v, v našej hĺbke mm -hmm. je tam veľa pochopenia a že to si ty vlastne dostal... ale no, ty si... Po... Lebo <laughs> z... že, že aby, sme, aby sme dali tú správu, že si v podstate aj ty dostal viac takého pochopenia. A myslím, že aj diváci, že to, že niekto má naozaj obrovskú nadváhu, tak za tým je mm -hmm. nejaká trauma, nejaké problémy, niečo, s čím sa musí vysporiadať. Treba nájsť podstatu, lebo... Vieš, keď ty keď ju nenájdeš... No, tak sa to vráti. Tak... Uh, ty si to, lebo ty to vieš ukotviť niekde vzadu, niekde komórke uh -huh. a nerobíš s tým, ale ono to presne vykúkne vtedy, keď to najmenej človek uh -huh. očakáva. Nejaká, nejaký prepad, nejaká slahosť. Neha, hej, niečo. A ty vtedy sa začneš pomaličky znovu vrácať uh -huh. tam, uh -huh. Kde, čo si zmenil. Uh -huh. a aj tak si myslím, že to tvoje tvrdenie o tom, že teda ľudia z nadváhou si za to môžu sami, že je to ešte stále lepšie tvrdenie ako jeden aktívny politik, uh, povedal, že keď je niekto chudobný, Mm -hmm. tak si za to môže sám. Mm -hmm. A to je také mm -hmm. veľmi, teda, akože to ide naozaj veľmi intenzívne to, pod kožu. To, to, mm -hmm. uh, to je ešte horšie tvrdenie. Ale keď... A že toto nie je inak, zlé je tvrdenie. Nie, to len, nie, že je to tvrdenie, nie. ktoré treba vysvetliť. To, ah, čo, dá, dá, tá, Maroš, tak, tak, to čo Maroš presie, povedal. Presie, presie. A ten kalorický príjem, to ma zaujíma teraz Maroš už z praktického hľadiska, že koľko je taký štandard, že keď sa na nás z dvoch pozrieš, tak čo, že, že keď dám 1500, 2000 denne, to je OK? Akože ziesť, či no spapať, spapať, sp spapať? Akože spapať, spapať. tak Ako príjem, príjem, pre teba? príjem, no pre, pre mňa, veď po vieš, že mňa... ja som polovičný Ironman <coughs> pred desiatimi rokmi. Uh, Tvoje výška... No, 1,74. Ja si myslím, že sa akože v klúde sa môžeš hýbať, keď nechceš ani priberať, ani, uh -huh. ani chudnúť a sa budeš hýbať, tak ja si myslím, že keď rozumne zješ okolo 2500, tak si v pohode. Ďakujem. Okay. 2500 aj ja. Super. Lebo, a, a prepač, no, no, Určite uh, si pod, uh, naj, najviac, ja si myslím 2000, ale podľa mňa si ešte menej, 1800. Uh -huh. Hej, že viac nie. Len náš mozog strašne veľa spáli. No, vieš, a že, môj to tvoj, vieš že to tvoj, vieš, že to je ho iné. Ja, ja viem, môj športový, <laughs> to je, to je prdmakový. <laughs> oriešok, oriešok. Vieš, čo mi napadlo ešte pri tých profesionálnych športovcoch, že či náhodou nemáš aj taký prípad profesionálneho športovca, ktorý, ktorý si trénoval, skončil kariéru a strašne pribral. Napadol mi Ronaldo, vieš, ale jeho si netrenoval, ale vieš, Ronaldo, nie. vieš Mar Alebo Maradona. Maradona, no, vidíš, a pritom fúkal, tak to nechápem, z toho sa chudne. Tak málo fúkal. Asi áno. Málo, málo, málo. málo, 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 málo. <laughs> Nech je mu samozrejme Argentína sláva. Ne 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 nemáš nejakého Nem, takého, nemám, že nemám stretol také... si ho po rokoch nejakého hokejistu, že ty jak vyzeráš, kámo? Nie, no tak aj e, Vyšňák sa udržuje, udržuje. stále Plázo. dobre, Mirošatán sa, si... sa udržuje, Peťo sa udržuje. Uh, to už asi keď máš v mm -hmm. sa udržuje stále tiež trošku A, že Ale Ale je to asi o tom, že keby mali nejaký mentálny prepad, že by ich niečo v živote trápilo, mm -hmm. tak možno by to vtedy prišlo, ale... nohy... je, je to možné, je, tak, tak oni, mm -hmm. vieš, vrcholový športovec prepadne dvom veciam. Buď prepadne hazardu, mm -hmm. alkoholu, mm -hmm. alebo, Ženám, alebo, no, ale to, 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 to ide, je to áno, je ruka v ruke, alebo žrádlu. Pre, prečo? Prečo tak akože... Ne, neviem prečo, ale to, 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 čo, čo, som, to čo som ja vypozoroval za tých 27 okay. rokov v vrcholnom športe, nehovorím, uh -huh. že každý, uh -huh. ale vo väčšine uh -huh. je to, je to, sú to tieto u mužov. A kolektívnych športov. A kolektívnych športov sú to tieto takéto okay. tri hlavné atribúty. Ktoré sa dajú aj kombinovať napríklad, alebo rotovať. To jasné, to, áno, to, to jasné. sa kombinuje zvyčajne. Už, sa... Jen, už jen to tak e, nie je uh -huh. úplne väčšinou, ja neviem, Daniela Hantuška stále je chuda, stále sa udržuje, stále pracuje na sebe. Už no ale teda počkala, ale Ona ale... ja, nie, podľa mňa Ale, byla ale ani... ona podľa mňa aj keby, neviem, ja čo zjedla, ona by stále tak vyzerala, či? Toto, toto súhlasíš s takýmto tvrdením, že ona aj keby čokoľvek zjedla, ona by stále bola taká? Nie, nemyslím si, Aha. nemyslím si, lebo každý človek, alebo keď zoberieme že ženu, teraz Danielu má nejaký typ postavy. či je to hruška, či je to jablko, či je to No ona je melón, či cuketa. A ona, ja si myslím, že ona z okolností je, je postava, ja si myslím, že asi hrušk, jablko že chudúčké nožičky a ona keby naberala, tak naberala by ja A preto, prepáč, že ti do toho skáčem, mi niektorí hovoria, že a prečo ty si dávaš pozor na stravu a prečo chodíš cvičiť, lebo keby mm -hmm. som pribrala, tak z toho nesú, že štvorky kozy a, no, a, a, a líčka mm -hmm. rúžové, ale normálne, že zadok, brucho a ruky a nohy ostanú. Že, a že, na, na. Je, taký ten gaštan, keď do ňoho napichneš tie, tie zápalky. Špajdle. No a to je, to je presne to, že každý ten človek má nie, niečo iné a to sa zvýrazní nie? No. Takže, a preto si myslím, napríklad, e, krásne na tom, tým, že som v podstate koho, čo som trénoval, ako Dominiku no, nie, cibulko, no. tu som trénoval tiež strašne dlho, tiež mala, ona mala problém, lebo miluje jesť. Mm -hmm. nie. nie. Hej. Ona domčatá, milovala jesť. Morkadelo ona, papa, to vieme. No, neviem, či <laughs> <laughs> možno, <laughs> Rio Mare, ďakujeme, sponzorský odkaz. <laughs> Hej, <laughs> ale ona maká a ona má jesť. Aj teraz, ako mala dve deti, tak vieš, mm. tým, že miluje, tak nabere. Ale... Zasa teraz ona, ona z si si dala v tomto novom roku predsa hey. výzvu. Áno, to sú so Liškovou. A, však. áno, mm -hmm. z chudne a možno sa pridá do novoročnej nakopavačky. Som, že sme sa bavili, že budeme pracovať a bude sa snažiť znovu mm -hmm. schudnúť, pretože mm -hmm. chce byť opäť, sa chce obliekať a neviem čo. Takže mm -hmm. to je Uh, je to super, ale športové to má v sebe. Ona áno, keď ona si to, povie, tak to utne a povie, tu je ona cieľ je sa za... a teraz idem za ona tým. Ona má hej. už aj software v hlave taký, ah. už, už inak nastavený, nasmenený. Po novom roku spúšťaš tú 6-týždňovú fitvizu nakopávačka po sviatkom do formy. Človek do tej nakopávačky nejakej nakopávačky uh -huh. má ísť tedy, keď už cíti, že ozaj sa nemá kde pohnúť. Uh -huh. Že nemá čo strátiť, že proste musí niečo urobiť. Pokiaľ tomu úplne neverí, že, že by táto práve táto nakopávačka ho mala by mu pomôcť, mm -hmm. tak nemá význam, lebo, ty pokiaľ, lebo aj ty, keď ideš do tej nakopávačky, tak sú tam nejaké tréningy, nejaké videotréningy, ja neviem, je ich tam e, 5 a 6 týždenne, po dobu 6 týždňov, ty sa zapneš, cvičíš a tak ďalej robíš a e, máš nejakú stravu. Ale ty, pokiaľ ideš s tým, že veď uvidím, mm -hmm. veď pondelok začínam, tak si to pondelok zapnem, a keď mi to nezapne, si to v útorok. Veď to docvičím. Jasné, a už je to. Ale už je to v prdele, lebo tým mm. pádom už nezapneš Čiže nikdy. ako si to vlastne povedal, že keď je už v takom rohu a vlastne z toho rohu už nie je kam, už nie, tak... Tak, tedy tak väčšinou si, si dôsledný. A ja hovorím, je veľmi dôležité vtedy si uh, zapísať na celý týždeň, že vylepiť neviem, na chladničku, že vtedy cvičím, vtedy cvičím, vtedy cvičím, mm -hmm. vtedy cvičím. Lebo keď to máš zapísané mm -hmm. a máš to v svojom tom v dennom uh, pláne. A, niekde to vidíš? a vidíš, tak je najväčšia pravdepodobnosť, že to neskýpneš, lebo už to tam máš pevne ukotvené, tak ako máš stretnutie, Aha. ja neviem, také, hej, také, pracovné. Ano, ano, ano. A ty to tam musíš mať vyčlenené, lebo ano. ak to tam nemáš vyčlenené... Že to berieš ako niečo menej dôležité. Tak ako, tak, ako keď ja mám v diári tréning a niekto mi tam zavolá, že by chcel vtedy, ja neviem, že stretnutie alebo nejakú robotu, tak poviem, už tam niečo mám, lebo to tak. niečo je ten tréning. A to uh -huh. musíš pochopiť, že ten tréning to sa má to, takú istú prioritu ako hoci čo iné. Uh -huh. A vtedy uh -huh. tam je veľký, veľká pravdepodobnosť, že tá výzva uh -huh. padne na úrodnú pôdu a tebe niekedy stačí urobiť dva týždne a, a už to si v tom ide. a už to ide. My sme teraz tú no, novoročnú nakopavačku urobili ešte tak, že ja som tam dal dva týždne tak elementárne, extra, uh -huh. že aj najväčší začiatok... Aby to nevzdali. Ktorý, ne, to nevzdá, lebo je to tak na jednoduch, jednoduché, uh -huh. že to už ani jednoduchšie nemôže byť. Aha, a si... postupne uh -huh. pridáva a vlastne niekto, kto je úplný mega začiatočný, tak nedostane 6 týždňový program, ale dostáva skoro 9 týždňový. Uh -huh. Aby uh -huh. sa to niekde rozbehlo. No, prepáč, hovor. Uh, Maroš, muž po 40, keby sa oveľa viac mal sústrediť na silový tréning ako na vytrvalosť? Áno. A to že A potom a toto mi brat oplieskava hlavu, že neblázni s tým, akože behom, alebo s týmito vecami, že je dobrý, lebo beh ti spalu beh ti ale ale vieš, ale potrebuješ svaly udržať, aby proste svaly neatrofovali. Ale hlavne potrebujeme však čo sme sa rozprávali aj s Tomášom, potrebujeme aj ťažké váhy, k gurnostiam. Áno, to je veľmi dobré proti presne proti osteoporóze je silový tréning veľmi dobrý. Ale hlavne ten silový tréning dáva tým svalom taký tonus. Akože iný impulz, aj, Aj iné iné neuro dráždenie a ten v podstate muž poštý, aj po 30, potrebuje ten silový tréning, lebo potom si ty vole máš ramenka opustené a ja jak páty, vieš, to, <laughs> to, to, to je hrozné. Vám... Maroško, tebe ešte hovorí niekto Grco? Hej, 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 hej ešte jasne, stále to žije. Áno, prezivka dobre, Grco, okay, inak grco, to znáš, ale... ja, ja som sa s tým stotol, že mne to, ale mne to vôbec nevadí, mne to dokonca uh... lichotí. Nie, že li, ako je mi to jedno, ja to berem tak, ako ti povie niekto Jablko. Hej. Mm -hmm. No to mi často hovoria alebo Plameniak, ale ty by si mal vydať knihu prirovnanie, áno, lebo to je veľmi smiešne. Že máš ramena ako máš lítka ako No, čo sú to, to je to, to sú so také tvoje hit. demotivačné príjemné nejaké poznámky, ktoré dávaš ja to svojim tak, klientom? Nie, ja ako používam to v tréningu, ale Čo čo čo? Povieš, už nikto ja a fučí, tak čo povieš, že fučíš, jak čo? Neviem, ty kokšo, to mňa takto nenapadá. Aha, dobre, okej, to, okay, to musíš tom... začať fučať, nebo to príde. Nie, vieš, akože... No, no dobre, dám ti inú otázku, dám ti to, čo som sa chcela opýtať. <laughs> tam to okay. je totiž problém, že tam je vulgarizmus. Aha, <laughs> aha, aha. Áno, kava už musela ano, dnes dvakrát lebo... Vypípať, neviem, či ste si, si všimli. Lebo... Nie, práve, že nevšimli. <laughs> lebo ten vulgarizmus, ľudia to berú ťažko, že vulgarizmus, ale ten vulgarizmus, Nie je len uh, zvýrazníš to slovo, čo ide po ňom. Presne. On vlastne není vulgarizmus. Zaber, ty, Áno, napríklad, presne. Vieš, presne. Áno, áno, no a potom už nejde nič, to si dal na konec. Alebo tak môžeš a, povedať, To by že malo vieš. byť, že k*** zaber. Áno. K***, zaber, áno. áno ale to tak nesedí, ktorý že k*** zaber. Prečo? To tak nesedí, lebo čo si... K***, Veď sa už pohní konečne, tedy to zabera. Počuval, ty si, ale pozor, ty si normálne, okrem toho, že by si mal vydať teda knihu pri ešte aj zaviedol vlastne nový slovný druh, pretože ten vulgarizmus, to je taký, že ja by som to ani, ale máme podme, teda máme a, a, príslovky, slovesa, neviem mm -hmm. čo, ale že ty by si vlastne to sú také, že štartéry, alebo, ano, ano. alebo boostre. Hey? Teda že to že to slovo za tým nejako Áno, ale zriazný. ty tú nadávku nepoužívaš, že ju chceš použiť, že musíš, alebo že každú chvíľu. Áno. Ja som mám chvíle, kedy nepoužijem na dovku aj veľmi dlho. A už aj 7, 7 minút. <laughs> napríklad, ako si to zvládol pred televíznou obrazovkou. Toto, na, toto, neviem, toľko naučil, zaujíma, som, naučil, naučil som sa, uh, že nemôžem používať tieto <laughs> slova, ale nehovorím, že ich nepoužijem. Vystrihnú. Asi áno, lebo niekedy sa ti stane, napríklad teraz sme mali poloročné váženie takého jedného, ktorého ja mám na ňo prezývku, sa volá, že Spongebob. Uh, on mal 250 tučný, uh, 250, ja som... 250 nebol rapavý, <laughs> ale je hranatý a presne takéto nožičky. Keby si videl od popasa hore, tak povie, že ten človek má 90kg mm -hmm. a nie 250kg. Mm -hmm. mm -hmm. a, okay. a ja ho som ho nazval teda SpongeBob a sme vážili a teraz uh, prišla taká situácia, lebo on tak vždy všetko odľahčuje, nie? A už som mu niečo hovoril také vážne a stále som bol taký umiernený, ale som mu tak snažil vysvetliť a uh, hovorím mu. A potom chvíľu, on tak kývol a tak nejako kývol rukou. A teba to vytočilo. No v tej sekunde ja som mal červenú, mm -hmm. a vtedy som mu dal taký, taký... Preslov? Taký preslov, kde, ale nebolo ich tam ale boli tam 3 veľmi... Tri, štyri? No aj možno aj viacej, ale... Ale boli tam, Aha, a vtedy, vtedy aj on sa, aj celá rodina áno. spozornila. Aj, aj bol, pred rodinou? No tak to bolo naváženie, tam bola celá rodina. A potom pred televiznou obrazovkou? Aj rodine si povedali? Nie, <laughs> to som hovoril jemu, Počkej, ako ty, je****, čo pozerať? <laughs> nie. Na rodinu som neutočil, ja som len na neho, lebo nemám rád. to vieš, ak vyzerá, takže... A, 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 a. Ano, ano. Hlavne pozerám stále na kavu, ktorá je tu s nami v štúdiu a to asi tak píše také čiarky, že kde na to nezabudnúť. No, treba si to naozaj celé ale nevíc, Ale, áno, ale je to, je to istá obhajoba, alebo lebo tých vulgarizmov, áno, niekde to má zmysel, niekde je to dokonca aj veľmi vtipné. Uh -huh. My, my sme boli oveľa vtipnejšie ešte, keby sme mohli používať vulgarizmy. A vy neviete ale, predstaviť. Áno, ale snažíme sa byť také kultivované. Taký polovtipný. No, ale dobre, ja som mala otázku, ktorá no. je absolútne nezaujímavá, ale je, je taká moja, od, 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 nikdy, pretože nikdy, nikdy sa ne, nezľahčuj sa. Ne, Nebagatalizuj sa, ne, tak. ale určite je veľa uh, žien, ktoré sú doma s deťmi a ja dobre, ja to dieťa aj dvíham správne, aj vlastne využívam znalosti z fitka, že ano. robím vlastne také, že hlboké drepy. Tak máš super trenera, z dieťa. má super trénera. S mám, samozrejme, ale že, že chcela by som si aj, že pocvičiť, ale aj sa mi nechce, aj som unavená, aj furt akože je tam nejaká pozornosť tomu dieťaťu. A myslím, že veľa takých žien, ktoré sa potom opúšťajú, že nejako necvičia, že že čo tam niekde kde vmestnať mm. nejaké niečo, čo si myslíš, že by aj bol trošku silový tréning, aby ma to bol bol Nemusíš odpovedať, keď sa ti nechce. <laughs> Ale... Nechýtaj sa ma. To, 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 toto sú presne tie veci, že, že žena si povie, že je doma a že nemá čas cvičiť, lebo proste veľa času venuje tomu dieťaťu a príprave jedla pre dieťa, možno pre, pre manžela a tak ďalej. Ale ja si osobne myslím, že vždy je ten čas, pretože keď si to zrátáš, tak 5 minút nájdeš vždy. No dobre, keď si doma s dieťaťom, ja ti poviem, že... 5 minút nájdeš vždy. V hurd leze za mnou. Takže, ale to je počúaj, ale, ale, to, je to je len nevadí. teraz ale ty, taká hej, časť. Jasne, ty, to môžeš, na veky, tak. Uh, ty môžeš urobiť presne, ak si povedal, že správne ho zdvíhaš. A s dieťaťom sa dá, dá hrať no? aj tak, že ty ho posadíš. Čo budem s ním cvičiť? On je závažný. Ty urobíš, urobíš, hej, urobíš 20, závažie. 30 Dobre, 10 kg, 10 kg stačí, to, to už je silový tréning. Jasné, jasné. Urobíš 30 opakovaní, chvíľu, chvíľu medzi tým si láhneš, máš ho na rukách. Budem dvíhať, budem dvíhať nohy, to mám brušáky. A keď si tak držíš dieťa tu, Aha. A robíš s tým toto, medzi tým robíš debaka. Okay. A, a, a to dieťa si stále myslí, že je kozmonaut. Že to je na tomto a úžasné. A že sa hráš. A ono si že, hrásim, že hrásim, hrásim, vžiš, tá matka je brutálna. Wow, obežná dráha. Myslíš, zrozy? že toto si môže hovoriť? Poď. že dieťa si povie veľa veci. Hlavne, dieťa si nepovie, ty, ono si povyslí. ako dieťa si si hovore, ty matka je brutálna. Hej, <laughs> hej, hej, he, he, zaujímavá, tá nebláznia. Neblázní mama. Čo si, si zdala? Čo... Čo to so mnou robíš, že chcem pozrieť YouTube. Hey, no, vtedy no, YouTube nebol. <laughs> Á, dobre, tak sorry. Ale dobre, ale akože budem to cvičiť dobré. Budem to cvičiť dobré. S, s, s pampuchom. Ja a... ti úplne inak rozumiem, že to je presne, že, že napríklad teraz ako prišla zima, No, oh, tak teraz, no pred dvomi mesiacmi. <laughs> Bola tu zima niekedy, sa objavila. Tak napríklad, že ísť ráno behať, keď je ešte zima, tak bolo také, že tma. musím, to a tma, že musím, ale... Vždy si hovorím, vieš čo, že potom, keď sa vrátim aj po tých 40, 50 pohodine, takže potom ten deň má úplne iný feeling. Ale A teraz si si povedal jednu dôležitú vec, že ľudia, e, pre, na to, aby dosiahli výsledky, a to je jedno, že či e, športuješ alebo nešportuješ, alebo sa učíš angličtinu, alebo ideš do rádia rozprávať, e, všetko, čo robíš mimo svoj štandard, je nekomfortné. Mm -hmm. Ale tomu nekomfortu, ten nekomfort ťa vlastne posúva. A to, to tak... ťa naučí, že, že vlastne aj to ráno stať, aj keby si išiel na 10 minút do tej prírody sa tam pre, prekluskať e, smerom e, na kolibuatý naspäť, tak aj to je brutálna vec, ktorá ťa posunie ďalej. Súhlas, súhlas. A ľudia trošku zabudajú aj na endorfín, že teraz, lebo ja si často musím seba posunúť v predstavách do nejakej budúcnosti, lebo mne sa tiež nechce cvičiť, Ani ale ide. idem, lebo, lebo viem, že viem, ako sa budem cítiť o tú hodinu, tam sa treba chytiť háčikom a hlavne my si predstavíme, ako by si vyzeral, keby si necvičili A si nám to pre vás a robím to pre aby zo bol ten gaštánka. Gaštanka si nám dala do hlavy počas tohto vysielania. Teraz je spomienka na gaštanku. Teraz ja keď budem hoveli otia, tak mňa si spomen presne nie na plameň, ale na to Gaštanka si spomenem. Gaštanko, už si tu? Ale fakt tu to je oblasť, no, ako sa hovorí Maroš, mohli by sme sa s tebou ešte hodiny, hodiny rozprávať. No, ale, ale... našťastie už nemusíme. <laughs> <laughs> Môžeme to uzavrieť. Ah, nádejať sa na ďalšieho hostia, ktorý príde o týždeň, ale bolo to veľmi príjemné s tebou. A myslím si, že akože jemne motivačné. Ja sa cítim mm -hmm. taká polonakopnutá. Je to super, je to super. Ja ďakujem Máš za pozvanie. ty si už mal 50 alebo nie? Mal. Mal, mal. tak všetko vzáj. najlepšie. Všetko najlepšie. Hej, to... no ale dobre, tak neboli sme spolu, tak všetko najlepšie Áno, dodatočne ďakujte, aj ďakujte, k tomu. Ďakujte, no už budeš ďakujte, mať 51, no. Áno, predstav no, za, mesia, za mesiac a niečo. No vidíš. Dobre, a budú teda aj ďalšie časti Áno, teraz vlastne posledná, no piata séria tá končí sa mi zdá že má jún. Uh -huh. Takže september 24 okay. to ide von. Super. Tešíme super. sa. Tak držíme palce no, samozrejme. No sú veľmi zaujímavé, hey. uh -huh. no pozdrav rodinku a, a pozdrav svojich zverencov a budeme tie jednou očkom sledovať. Ďakujem.